Zdravstvujte. Dobrý. Zdravstvujte. Páni, ďakujem vám, že ste prijali naše pozvanie a prišli ste. Som veliteľ prvej divízie, plukovník Markus. Zbrania a strelivo ste poslali, tak sme prišli. Chceli by sme s vami prerokovať mimoriadne závažné otázky. Prvá generál Malár, veliteľ oboch východoslovenských divízií, mi dal rozkaz, aby sme sa spolu so žandárstvom zúčastnili na prečesávaní hôr. Teda na vašej likvidácii. S akciou začínam pozajtra ráno. Prosím páni, aby ste nám na mape vyznačili územie, kde nechcete, aby moji vojaci vkročili. Alebo opustíte terajšiu vašu zeleňu. Povedzme do zajtra večera. A my to miesto na druhý deň prečešeme. V poriadku, presunieme sa. A druhá otázka? Chceme vám vysvetliť, do akej chúlostivej situácie nás tlačíte, keď podnikáte bojové akcie proti Nemcom a našim jednotkám. Нам нужны оружие и боеприпасы, господин полковник. А брать их можем там, kde они есть. Ale tým nás nútite, aby sme podnikali proti vám odvetné, aby som sa presne vyjadril, likvidačné akcie. A to si myslím, nechce ani jedna strana. Nemáme iné východisko. Na boj s Hitlerovcami sú pre nás zbrane životne dôležité. Ale to môže spôsobiť zásah nemeckých vojsk. My tým stratíme ich dôveru a vy ich budete mať na krku. Предлагаете какой-нибудь другой выход? Dajte nám teda potrebné zbrane vy. To nevylučujeme. Aj to by mohlo byť riešením. Páni, ďakujem vám. Dovidenia.